Je to aj u vás doma takéto? Upratovanie po každom jedle trvá pol hodiny. Aj u mňa doma to bývalo také, kým som nenavštívila kamarátku. Išla som pomôcť do kuchyne. Videla som, že ich kuchyňa žiarivo čistá, ako by tam nikto nikdy nevaril. Bola som ohromená. Potom sme varili spolu. Ako môže byť taký veľký rozdiel? Keď som sa ho na to opýtala, dozvedela som sa, že používal viacúčelový čistiaci prostriedok. Pozrite, páni, toto je čistiaci prostriedok bez oplachovania, ktorý všetci hľadali. Je tu, dokonca aj niekto ako ja, kto nenávidí starosti, sa zamiloval do upratovania. Nie je potrebné dvakrát oplachovať. Presne tak, skutočne dobrý čistiaci prostriedok je viac než len bez oplachovania. Tiež redukuje a odstraňuje špinu, ničí baktérie a dezodoruje. Je bezpečný a spoľahlivý, ľahko si poradí s listeriou v chladničke, E. coli v mikrovlnnej rúre a špinou v štrbinách. Stačí nastriekať a utrieť. Nie je potrebné znova čistiť.